kde sa strašne ochladilo a ja som si asi týždeň dopredu chodil pripravovať jedno miesto, kde je hĺbka vody asi tak 1,5 m maximálne. Musel som zmeniť plány, prišiel som na toto jazero. Teraz som si toto celé prešiel dokola, našiel som jedno miesto, v ktorom je strašne veľa bublín. Pred chvíľou sa tam ukázal jeden kapor. To bude asi moje prvé ovné miesto a ktoré miesto si pohľadám počas rozbalovania a uvidím, kde dám druhú ulicu. Som sám zvedavý, už som tu párkrát bol. Voda to síce není moc veľká, ale to je viacej prechytaná, je to jediné miesto, kde sa môže vyvakovať na okolí. Si viete predstaviť, koľko rybárov tam chodí cez víkendy. Uvidíme. Teším sa. Ryby tu není ľahké nachytať, no uvidíme. Poviem preto všetko. Budem pomaly veci rozbaliť. Mám pred sebou ešte kopec roboty. Chcel by som toto cestou všetkých poprosiť, nestojí to moc. Každú rybu, ktorú chytíte, dobre ošetrite ránu. Keďže vonku mrzne, nebudem rybu dlho trápiť na podložke. Na podložke sa mu moc neľúbi, že rýchlo s ním späť do vody. Ďakujem. Dneska druhá ryba, ty vole. Zima je riadna, ty kokos. Musel som ísť za bivak, ty vole, tam fučí, to je neskutočné. To je masaker, ty kokos dneska. Ale tá ryba, ty kokos, to je krása. Idem ho rýchlo pustiť. Počasie sa mi troška umudrilo, vyšlo aspoň slniečko. Vietor vôbec neustal, ale s tým slnkom je to priateľnejšie. Hoci to bol neskutočný mráz. Tento vietor. Ukážem vám, čo som používal, alebo čo používam na takýchto krátkych rybačkách v studenej vode. Úplne drobný partikel, v tom je plechovková sladká kukurica, ktorá je na jar asi top s drobným partiklom. K tomu dávam guličky, zopáry k tomu ešte rozkojené lepšie pracujú a momentálne to šlape. Nejaké ryby som nachytal, takže meniť nič nemienim, mám pred sebou ešte pár hodín lovu a snad sa im podarí spraviť nejaký ten záber. Aj keby nie som spokojný, pretože v noci som chytil dve krásne ryby, z ktorých mám radosť a tie podmienky plná bomba.
tomuto. Krásne sfarbený, úplne čistá huba. Zajímavé. Ukážem vám ešte jednu vec. To robím často, keď chodievam na takéto krátke vychádzky a nechcem mať zbytočne veľa vercajku. Stenák mám toho dosť bývať, každý to pozná. Takže mám si len dve udice. Vždycky si brávam túto medium spombu, pretože som kľudne môžete spombovať aj s obyčajnou udicou. Ja mám 275 a v pohode s tým naspombujem, nemám s tým vôbec problém. Ale aby som to celé ujednodušil. Keď vám to ukážem, teraz pekne dám len to. Spombu preč z klipu. Dolovo. Hodím hneď na to montáž. Môžem nahodiť. Výhoda tohto je, že mám presne zaklipovanú vzdialenosť. Takže si dokážem úplne presne, bez markeru, úplne presne nakrmiť a úplne presne nahodiť na to miesto, kde som krmil. Robím to tak, že vždycky si nájdem nejaký oporný bod, ktorý sa snažím presne tráfať, potom len udicou približne vzdialujem, aby to nebolo všetko na kope, snažím sa to nakrmiť na okruh 1 metra. Hlavne v jarných mesiacoch a v studenej vode je presnosť úplne alfa omega. Pred nahodením sa ešte troška vyválam vype a pomestím do vody. Silom mám zaklipovaný sa vám to nezachlpí, keď to padá úplne originál a máte to presne nahodené tam, kde vám padala spombová raketa.
Takže už mám všetko zbalené, ulice nás... Ulice som mal na zemi položené. Jeden sa rozlučiť prišiel. Malý sypaťák. Takže za mňa ulice Bali je vždy posledné. Na záver sa mi aspoň trocha vyčasilo, aj keď kosa je stále riadna, ale určite to stálo za to, zachytal som si dobre a som spokojný. Ďalšie video o 3 týždne budem točiť a to budem na Balatone. Strašne sa teším. Dúfam, že im vyjde počasie, nič sa nepokazí. Zatiaľ sa majte, s pozdravom, Petrus Dar.